Dodi, super, že si tu. O chvíľu príde ten právnik, musíš podpísať kúpnu zmluvu. Ale ja teraz nemám čas, ponáhľam sa za Vrábelom. Blázni, to musíme doklepnúť. Lebo prídeme o firmu aj o milión a to ti snad nemusím hovoriť. Ale veď sme sa s ním dohodli. Šéfko? To vy ste si dali tlačiť? Ukáž? Nie, to nie je moje. Počkaj. To kto chce kúpiť Kalinku? To je moje. Vedúcko, vy chcete kúpiť Kalinku? Ja tomu nerozumiem to. Odkedy chceš kúpiť Kalinku? Od začiatku. Vrabel mi to vyfúkol, tak som mu tam podstrčil tie mince. Podstrčil mince? No. To vy ste ich tam dali? Na schvál? Mrzí ma to. Ale už musím ísť. Počká, čo ten právnik bude tu každú chvíľu? Nech počká. Vedúcku. Ma zneužil.